Zachrániť život je oveľa ľahšie, ako ho splodiť. To sú slova záchranára Williama Dobiaša. Platí to aj v dobe covidovej. K čomu vyráža záchranka dnes najčastejšie? Sú to covidoví pacienti a ako vôbec záchranári fungujú dnes? Ako môžeme my sami záchranke pomôcť a ako vyzerá priemerná slovenská domácnosť? A ako dať prvú záchrannú pomoc v čase, keď sa nesmieme ani obýmať, nie je to do seba dýchať? Nielen na tieto otázky sa pýtam dvoch pánov záchranárov. Som veľmi vďačná, že ste si v tejto dobe našli čas a prišli k nám. Pána Williama Dobiaša a pána Lukáša Čapela. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takže čím som začala, tak je to potom otázka na vás. Pán Dobiaš, platí naozaj, že je ľahšie život zachrániť, ako ho splodiť aj v tejto dobe? Toto platí viac pre prvú pomoc ako pre záchrannú službu, pretože prvou pomocou, než príde záchranka, ten priemerný dojazdový čas je tých 10-11 minút a za 5 minút sa dá zomrieť viacerými spôsobmi. Prvá pomoc je veľmi jednoduchá a napriek tomu je veľmi účinná. Takže napríklad pri krvácaní, v nejakom veľkom vonkajšom krvácaní, pri veľkej rane, bez zastavenia krvácania za 10 minút už môže byť taká strata krvi, že to vedie k nezvratnému šoku a k úmrtiu pacienta po 2-3 týždňoch na následky zlyhania orgánov. Ale keď sa poskytne prvá pomoc jednoduchým tlakom v rane, čo dokáže každý človek, ktorý má aspoň jednu ruku, tak sa dožije príchodu záchranky v podstate bez straty krvi, pretože pri poranení sa tá krv okamžite, to krvácanie okamžite zastaví. Takže prvá pomoc trvá 10 minút. Ja dúfam, že budeme mať čas a ešte sa k tej prvej pomoci práve aj v tomto čase dostaneme, pretože si myslím, že ľudia môžu mať strach objektívne. Ale poďme skôr v tejto chvíli na to, že či ten COVID radikálne zmenil záchranku a nejaké pravidlá, alebo ani nie. COVID jednoznačne zmenil štruktúru tých výjazdov. V podstate väčšinou u ľudí prevláda strach a volajú si záchrannú službu kvôli teplotám, kvôli kašlu, ktoré v podstate kedysi bez problémov zvládali doma a nevyžadovali si prítomnosť lekára alebo v podstate vo všeobecnosti záchrannej zdravotnej služby. Len treba si uvedomiť, že na teplotu a obyčajný kašel neslúži záchranná služba, pretože ak príde aj záchranná služba na tú adresu, tak ani nedokáže pomôcť tomu pacientovi, pretože na teplotu sú voľné predajné lieky, na kašel tiež, a toto sú stavy, ktoré rieši obvodný lekár, nie záchranná zdravotná služba. Áno, ja som sa chcela opýtať, koľko vlastne výjazdov objektívnych, či vlastne v tejto chvíli predovšetkým idete len k pacientom, ktorí vás volajú kvôli covidu, alebo ten pomer je aj k iným ochoreniam zhruba rovnomerný, ako to momentálne je? A ako sa zmenila situácia, alebo možno aj volania oproti tej prvej vlne? V podstate väčšinou prevláda covid, čiže sú to teploty, kašel, sťažené dýchanie. Je menej chronických pacientov, to je to zaujímavé, že tí chronickí pacienti poznajú tie svoje stavy. Väčšinou sa stáva to, že zanedbajú, nechajú si v podstate tie svoje ťažkosti vyšpičkovať a potom chcú od záchrannej služby, aby sme to hneď v ten moment vyriešili. Ubudli aj dopravné nehody a rôzne úrazy športové v domácnostiach, v dielňach a podobne, pretože nižšia mobilita obyvateľstva. Takže tým, že ubudli tieto výjazdy, tak sa vlastne vytvoril priestor na to, že chodíme tam, kde sme predtým nechodili. Pán Dobiaš, vy to viete porovnať, vy ste 40 rokov ste záchranárom však? Áno. Zmenila sa mentalita ľudí? Dnes. Áno, tá mentalita, keď to porovnávam z tej perspektívy mojej a pôsobenia na záchranke, tak ľudia spohodlneli jednoznačne a viac sa snažia využívať svoje práva a menej dodržiavať svoje povinnosti, pretože keď má niekto napríklad vysoký tlak, tak je to dôsledok 10, 20, 30 rokov nesprávneho spôsobu života.
A keď už tá choroba prepukne, tak znamená nejaké obmedzenia v životnom štýle, užívanie liekov, doplatky, návštevy u lekára a podobne. Ale tí ľudia sami si pokazili to svoje zdravie. Ako niektorí z nich možno neuvedomili, ale dnes už je informácií o prevencii dosť. A on nie je ochotný spraviť nič sám, aby tú chorobu nejako zmiernil, ale požaduje od zdravotníctva, aby keď už ochorel, aby ho vyliečili. Ale nevyliečiteľné nie sú len nádorové ochorenia, ale dnes už možno sú ľahšie vyliečiteľné nádorové ochorenia, ako cukrovka, zlyhávanie srdca, ischemická choroba, porážky, vysoký tlak a podobne. Takže ľudia chcú od druhých, aby za nich spravili niečo, ale oni sami nie. Takže toto je tá zmena mentality v podstate k horšiemu. Sme v období, kedy teda všade na nás z každej strany ide, že nemocnice sú naozaj preplnené, že je to obrovský problém. Sme po sviatkoch. Aké boli sviatky inak? Lebo toto je, vidím ako dôsledok a možno nás ešte čaká vlastne toho, ako sa diali, čo bolo počas sviatkov. Vzhľadom na to, jak sa situácia stále zhoršuje, tak sa aj predpokladalo, že doteraz sa tie opatrenia nedodržiavali. A toto je v podstate dôsledok, keď vidíme tie čísla, jak stále stúpajú, tak je vidieť, že tí ľudia proste robili návštevy, chodili von, stretávali sa. Čiže toto je len vec, ktorá bola dôsledkom toho, jak sa ľudia správajú. Je to nezodpovednosť a ľahostajnosť ľudí k svojmu zdraviu. Ako ja sám nebudem robiť nič, nebudem dodržiavať základné protiepidemické opatrenia, ale keď potom ochoriem, tak potom všetci ostatní sa starajte. A ako sa líši tá prvá vlna a druhá vlna? V podstate v tej prvej vlne tam bola obrovská výhoda, že tých infekčných bolo menej. Teraz v podstate tá infekčnosť ide širokospektrálne, sa to šíri ako vlna. Alebo tých počet nakazených, v podstate každý jeden, keď nakazí ďalších desiatých, tak si musíte uvedomiť, že to číslo, ktoré máme teraz, tak sa bude len zhoršovať. Sú mestá, kde infekčnosť je síce 2%, ale my robíme napríklad od začiatku mesiaca sme vykonali 2000 testov a pozitivita je 30%. To som sa chcela opýtať. Vy máte testy so sebou a vlastne sú sanitky, idú sanitky špeciálne ku covidovým pacientom, respektíve vy nemôžete vedieť, či ten človek má alebo nemá covid. To znamená, že vy ste už v tej sanitke, naozaj v tých skafandroch celý čas. Koľko vydržíte a teda robíte tie testy tam na mieste? V podstate testy sa robia na mieste. Treba si uvedomiť jednu vec, že testy sa robia v záchrannej službe len príznakovým pacientom, čiže tým, ktorí majú prejavy. Veľa pacientov si myslí, že keď si zavolá záchrannú službu a nahlási si cieľne nejaké obťaže, tak záchranná služba ho testuje, čo nie je pravda. Čiže tie testy sú vyslovene určené pre príznakových pacientov. Čo sa týka skladby tých výjazdov, nikdy nevieme, či ideme k dopravnej nehode, alebo či ideme k pozitívnemu pacientovi. Najhoršie je, že v dnešnej dobe sa môže stať, že máme aj dopravnú nehodu, kde sú aj pozitívni pacienti. Je základ to, ľudia to zobrali, to ochorenie ako hanbu, alebo nejakým takýmto štýlom. Áno. Čiže vyslovene sa snažia nejakým spôsobom zatajiť tie príznaky. Buď nejakým hoaxom, alebo keď poviete, že máte príznaky covidu, nepríde k vám záchranná služba, čo je absolútne ako nie je pravda. Len problém je teda ten, že pokiaľ prídeme aj na dopravnú nehodu a sú tam štyria pozitívni pacienti, tak to je v podstate pre nás veľké ohrozenie, lebo klasicky na dopravnú nehodu nejdeme oblečení ako covidovému pacientovi. A tým pádom máme vyblokovaných záchranárov a mali by ísť v podstate do karantény. Záľudnosť záchrannej služby je tá, že keď je nahlásené povedzme nejaké krvácanie, podozrenie na zlomeninu alebo porucha vedomia, tak nemôžeme sa 15 minút obliekať do overalov a schovávať sa za štíty, musíme ísť na adresu hneď. A až na mieste treba zistíme, že ten pacient je pozitívny. Takže
tie posádky v porovnaní s tou prvou vlnou sú už vyčerpané, pretože aj predtým bolo málo záchranárov, alebo teda tak s množstvom nadčasov, a teraz keď máme 10% alebo možno aj viac v karanténe z posádok priebežne, niekedy je to len na 2 dni, kým nemáme definitívne test od pacienta, či je pozitívny alebo negatívny, teda ten PCR test. Áno. A niektoré posádky máme aj na 10-14 dní v karanténe, ktorí sú sami pozitívni, takže tým ostatným vstúpajú nadčasy. Musí sa ísť do služby, nie že ja mám pozajtra nočnú, ale zavolajú mi o polnoci, že treba okamžite prísť vystriedať posádku, ktorá bola v kontakte s pacientom, takže tí ľudia sú dosť frustrovaní z tej nadmernej činnosti, alebo teda počtu nadčasov a zaskakovania. A keď potom prídu k pacientovi, ktorý zatajuje, a prídu na to, tak sa nemôžu tí ľudia diviť, že tá posádka sa na nich neusmieva. No, jasné. Mňa nesmierne prekvapilo aj to, čo ste mi vyhovorili, pán Čapela, že vy mesačne najazdíte, že síce máte nejakú základňu v Trnave, ale vlastne jazdíte aj do Uble. Koľko najazdíte mesačne kilometrov a ako to vôbec sa dá zvládnuť? No, v podstate ja fungujem tak, že ja riadím tie posádky po manažerskej stránke. Stane sa, jak naposledy, že som bol na kontrole staníc Ubla, Ulíč, Havaj, na Viče, vlastne na východe, a vrátil som sa nad ránom domov a zistil som, že som mal 1380 km. Ale v podstate je to neporovnateľné s tým, čo zažívajú záchranári v každodennej praxi. Čiže ja sa stávam k tomu, že áno, aj toto je náročná vec po manažerskej stránke, ale o mnoho horšie to majú záchranári každým dňom na tých adresách, kde v podstate nikdy nevedia, k čomu idú. Nemôže pomôcť aj operačné stredisko v tom, že povie, viete čo, mám pocit, že ten človek nie je dýchavičný, síce vás volá, ako nemá právo zhodnotiť to však? Operátor zhodnocuje ten zdravotný stav, ano? Ale zhodnocuje ho na základe toho, čo mu povie druhá strana. Hej, čiže pokiaľ človek, ktorý volá, popíše zdravotný stav toho ďalšieho ako situáciu, kde je ohrozený život, tak ten operátor tesnovej linky mu musí len veriť a nemôže ho podozrievať, že je klame. Možno by sme mali opäť zopakovať, že prvá záchranná pomoc alebo záchranu pomoci voláme, keď sme naozaj v ohrození života však. Áno, lebo ľudia len, ja to považujem za výhovorku, hovoria, že ako laici nevedia posúdiť, či sa jedná o ohrozenie života alebo nie. Ale máme tretinu pacientov, ku ktorým chodíme opakovane, niekedy dvakrát do týždňa, niekedy raz za mesiac a 12-krát do roka. Sú to stále tie isté ťažkosti. Ten človek absolvoval x návštev záchrannej služby, bol ošetrený na mieste, nepotreboval ísť do nemocnice. Alebo treba aj bol v nemocnici, ale neprijali ho na hospitalizáciu, poslali ho domov. Tie ťažkosti sa opakujú, sú stále rovnaké. A on, keď mi povie, že nevie rozlišiť, že či je to život ohrozujúci stav, keď to takto trvá 5-10 rokov, tak evidentne klame, ako to nemôžem ho brať za takého primitíva, že by to nevedel posúdiť. Jasné. A vy tam musíte ísť, pretože naozaj ten operátor nevie povedať, že či v tejto chvíli, aj keď vás volá, ja neviem, 5 rokov, dvakrát do týždňa, či v tejto chvíli, on nebodaj naozaj v tom ohrození života nie je. No to je aj slovenská rozprávka, že tam neviem, kto to vykrikoval, že vlk, vlk, a nikto mu neveril, pretože niekdy tam ten vlk nebol, a potom 1001. krát ten vlk naozaj prišiel a roztrhal ho, takže to je tak, niekto môže mať bolesti na hrudníku od chrbtice roky, rokúce, a potom sú tie bolesti od srdca a môže to byť infarkt a môže umrieť. Takže zaujímavé je to, že ľudia, ktorí nevedia napísať súvislú SMS-ku alebo povedať niečo viac ako holú vetu, tak dokážu tie príznaky povedať tak, ako keby to čítali z nejakej super odbornej knihy. Možno aj čítajú, viete? Pravdepodobne. Niektorí čítajú. Je to dokázané. Čo by vám pomohlo teda? Ak môžeme týmto spôsobom nejako apelovať, aby ľudia naozaj zvážili, pretože v tejto chvíli sme v situácii, kedy si jeden druhému vlastne možno berieme
naozaj záchranu? Keby si ľudia nejak racionálne postavili tie svoje požiadavky, pretože, ako som povedal, teplota nie je stav, ktorý by mala riešiť záchranná služba. Uh-huh. Kašel nie je stav, ktorý by mala riešiť záchranná služba. Uh-huh. Vyslovene teraz ľudia sú nejakým spôsobom len zlaknutí. Áno, sú vystrašení. Ako na jednej strane aj chápem médiá, že nejakým spôsobom sa snažia to dať do povedomia ľudí, že tie príznaky môžu byť vážne. Uh-huh. Ale treba si uvedomiť, že pokiaľ tie príznaky nemám vážne, tak pomôže len stará metóda teplo, kľud, tekutiny, základné lieky proti teplote, pokiaľ ide teplota na 38 a bez problémov to zvládne 90%, 95% z pozitívnych. Čo sa udialo, že, nedodržiavame tie opatrenia, že vlastne teda tie nemocnice sú takto preplnené. Deje sa teraz to, že vy krúžite a hľadáte, kam umiestnite pacienta? Bohužiaľ sa to stáva. Áno? Už dnes, akože v tomto čase, hej? Áno, ale to je vlastne len tým nárastom tých výjazdov, lebo vlastne narastla štruktúra len tých teplôt, kašla, zadýchania. Aha. A tie nemocnice sú není stávané na to, aby prijímali každou hodinou takýto počet pacientov. Ďalšia vec je, neznamená, že keď ho dovezie záchranná služba toho pacienta do nemocnice, že bude prijatý. Uh-huh. Toho človeka treba vyšetriť, ale už je tam to lôžko, ktoré deje ten pacient, čiže keď dojde 7-8 záchraniek za sebou, tak ten lekár na centrálnom príjme nedokáže za takú chvíľu vyšetriť taký počet pacientov. Rozumiem. A sú pacienti, ktorí sa vyslovene dožadujú, aby sme ich doviezli do nemocnice. Nemocnice nahlasujú počty voľných lôžok na nejaký centrálny krízový štáb. Len to je raz za deň a je to neodkontrolovateľné, že či to nahlasujú naozaj poctivo a tak. V mnohých krajinách na svete je takéto monitoring voľných lôžok automaticky, tak ako vidíme my na vjazde do podzemného parkoviska, že koľko je voľných a koľko je obsadených. Takže operačné stredisko má presne prehľad, ako náhle sa uvoľní nejaké lôžko, tak zasvieti na zeleno. Presne vedia. Toto u nás zatiaľ neexistuje. Toto by malo byť tiež súčasť toho elektronického zdravotníctva, aby to bolo priebežne, aby potom operačné stredisko mohlo posádke povedať, keď ja nahlasím trvá, že idem s pacientom do nemocnice X, tak mi povie, ne, choďte do Y, pretože X práve nahlasili, že majú obsadené všetky lôžka s kyslíkom alebo nemajú ventilátor k dispozícii a podobne. Takže máme čo doháňať. Toto malo byť už dávno súčasťou elektronického zdravotníctva. Mňa zaujalo aj to, čo ste vyhovorili, pán Čapela, že napriek všetkému sa stále vykonávajú operácie, ja neviem, prsníkov, že možno by nebolo alebo bolo na mieste si teraz v tejto chvíli zvážiť aj to, kto akú operáciu asi chce, ako my, ako ľudia pravdepodobne. Aj keď je to samozrejme vec systému však. To treba si systémov proste nejak usmerniť, tak jak to bolo napríklad v prvej vlne, kde sa určili, ktoré operácie sa môžu robiť, ktoré nie. A vyslovene ten tým ľudí, ten tým zdravotníkov smerovať na zvládnutie týchto pacientov, ktorí sú. Najhorší problém je zatiaľ momentálne, a s čím sa pasuje celé zdravotníctvo, je s nedostatkom personálu, ktorý pravidelne vypadne proste a je to v každom odvetví zdravotníctva. Ale ten stav sa len zdôraznil, pretože nedostatok personálu bolo už pred 10 rokmi. Vy robíte túto prácu 40 rokov, vy ju robíte 20 rokov. V tejto chvíli je tam obrovský tlak. Mysleli ste si, že budete v záchranárstve tak dlho? Čo je to, čo napriek čomu to prosto robíte stále? Lebo myslím si, že vzhľadom na všetky okolnosti to musí byť naozaj srdcová záležitosť. Ja tvrdím, že človek, ktorý v záchrannej službe vydrží viac ako 5 rokov, tak už mu to zostane, pretože takýto človek to robí pre niečo s nejakým presvedčením a
už nie je problém, či to už potom robíte 10, 20, 30, 40 rokov. Uh-huh. Je to pre mňa ako lekára, je to intelektuálna výzva v podstate robiť záchranára. Pretože keď som robil v nemocnici, prišiel pacient, tak som ho samozrejme vyšetril, spravil som si nejakú pracovnú diagnózu, ale mohol som si zavolať dvoch, troch, piatich konziliárov z rôznych iných špecializácií, každý ho vyšetril, každý mi niečo povedal z toho svojho uhla pohľadu. Mohol som poslať pacienta, alebo teda liter jeho krvi do laboratória, aby mi vyšetrili aj také veci, o ktorých ani neviem, že sa vyšetriť dajú. Musel som si pozrieť do knihy, že čo ten výsledok znamená. K dispozícii ultrazvuky, videa, kamery, CT-čka, proste nie je problém. Ale na záchranke mám ako vybavenie, ktoré pre záchranára je dostatočné, ale nie je to samozrejme také luxusné ako v tej nemocnici. Čiže na tú diagnózu a na vyšetrenie používam vlastné ruky, oči, uši. Napriek tomu na 90% sa dá spraviť taká istá diagnóza ako v tej nemocnici. A naviac v tej nemocnici to môže trvať 2-3 dní a ja to musím zvládnuť za tých 15-20 minút na adrese. Takže je to akože super výzva a udržiavanie sa v intelektuálnej čulosti, a je niečo, čo ma na tom baví. Ale aj zdravotnícki záchranári majú také vzdelanie, že sú podstatne bližšie k lekárom ako k iným zdravotníckym pracovníkom. Takže sestra, ktorá má magisterské vzdelanie z ošetrovateľstva z univerzity, nemá ani 20 z tých kompetencií, čo má bakalár urgentnej zdravotnej starostlivosti ako zdravotnícky záchranár. Sú vlastne jediní z nelekárskych zdravotníkov, ktorí môžu vo vlastnej kompetencii vyšetrovať pacienta, stanovovať diagnózy a používať zhruba nejakých 30 druhov veľmi účinných liekov na základe vlastného uváženia na zvládnutie toho stavu aj na adrese u pacienta, treba bez toho, aby ho brali do zdravotníckého zariadenia. Čiže aj pre tých záchranárov je to taká intelektuálna výzva a taký pocit, že teda ja som záchranár, tak jak sa kedysi hovorilo, že ja som baník, kto je viac, tak tí záchranári sú fakt špička medzi nelekárskym zdravotníckym personálom. A je ešte niečo po toľkých rokoch, čo vás prekvapí? Každý deň. Napríklad? Ľudská kreativita je nekonečná, tak ako je ľudská hlúposť nekonečná. Čiže práve preto to v záchrannej službe sa stretnete s hocičím a nepoznám záchranára, ktorý by povedal, že už ho fakt v robote nič neprekvapí. Pán Dobijaš, a čo vás potešilo? Nech skončíme aspoň trošku pozitívne v poslednom období. Teším a to musí si človek nájsť maličkosti, ktoré potešia, alebo nejakých veľkých vecí zase nie je až tak veľa, ale teší ma to, že napriek tomu, že tá atmosféra na sociálnych sieťach vyzerá tak, ako že rúšky sú nezmysel a COVID neexistuje a podobne, tak keď prichádzame na adresy, tak väčšinou nás ľudia čakajú s rúškami na tvári. A keď náhodou nie, len tak pripomenieme, že rúško, tak splašene hneď sa snažia zdrapiť najbližšie rúško a nasadiť si ho. Čiže pri kontakte s nami ako väčšina tých pacientov aj príbuzných v podstate dodržiava tie opatrenia. Takže to ma naplňa takým optimizmom, že snáď nie sme taký hlúpy národ, ako to vyzerá, keď človek sleduje sociálne siete. Ďakujem veľmi pekne. Ja dúfam, že sa opäť stretneme, pretože aj na vás, pán Dobijaš, my máme ešte veľmi veľa vecí a otázok, ale bohužiaľ nemáme v tejto chvíli čas, takže predsa len možno, ak chcete ešte posledné nejaké slova, možno nejaká malá výzva aj našim divákom. V podstate len treba si uvedomiť, že treba šetriť aj ten zdravotnícky personál. Ešte zopakujem, sú určité príznaky covidu, ktoré netreba riešiť, ako je teplota, klasický kašel.
ale pokiaľ si vznikne náhla dušnosť, ktorá sa zhoršuje vyslovene z minúty na minútu, toto je vec, kedy vyslovene je to príznak plúcnej formy a treba to riešiť záchrannou službou. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a veľa šťastia. Ďakujeme pekne a prajem všetkým, aby nepotrebovali záchranku.